Ahojte. Toto bude len také malé info pre toho, kto zakopne o tento kanál. A to je hlavne, to info sa týka dna. Treba si dávať veľký pozor, keď budete zakladať akvárium, teda nejaké to rastlinkové to teda sa týka, aké dno si tam zvolíte. Ono není ani zlé, ani mať veľký štrk, aj tam sa dá sadiť. Ani ten piesok není na zahodenie. Ale problém je v inom. A to je vápnik. Ak bude zložkou štrku vápnik, je to katastrofa. Tvrdosť vody pôjde hore. Tá sa bude šplhať do takých výšin, že to proste budete meniť, zmäkčovať a ja neviem čo. Proste to neudržíte. Bude to celé zlé. A hlavne sa to odzrkadlí potom aj na tých rastlinách, na všetkom. Nebude to dobre rásť, nie som s tým ani spokojný. Ale hlavne tá tvrdosť vody, tá ide do závratných výšok. To je 33, 40, to je katastrofa. Dávajte si veľký pozor, aký piesok vyberáte. Toto nás odrbali v stavebninách, myslím, že mal to byť čistý, nejaká miešaný, no ale není to. Není to, čo som chcel. Luhuje sa to, ťažko sa to, potom ten chemizmus tam drží. No. A je to proste potom zle. Tu máme takú menšiu vzorku toho. Toto je ok. Aj toto vyzerá byť ok. Aj toto. A problém sú tieto. A bude zrejme vápenec. Tento, alebo so súčasťou vápenca. Ak máme kyselinu chlorovodíkovú, ľahko si to zistíte. Alebo aj do octu môžete si to. Inakšie opatrne s kyselinou chlorovodíkovou. Tá je mrchavá, je veľmi prchavá. A keď máte nejaké kovové časti alebo nejakú elektroniku, tak vám to riadne zaoxiduje. Pozor na ňu. Je veľmi prchavá. Môžete si to skúsiť, aj to dno na otestovanie, napríklad octom. Ocot si dáte, môžete ho kúsok zohriať, či začne šumieť alebo nie. Takže, to nič. Nič. A je to tu. Presne toto je ono. To je proste vápenec, vápencová zložka. A to je potom celé zle. Tak prikryjem, aby sa to... No. Rozhasí vám to celý chemizmus, celej vody. Ťažko sa tá voda udržuje, ten chemizmus. Je to proste úplne na nič. Ak chcete pestovať rastliny, vápenatú zložku určite tam nie. Dávajte si na to pozor. Kremičitý piesok áno, so vápenatou zložkou určite nie. A dávajte si pozor aj na kremičitý piesok. Aj ten si odtestujte. Kúpte si. Je to lacná vec, táto kyselina, zíde sa vám to hodzkde, alebo ak máte nejakého známeho, vyskúšajte si to radšej v kyseline. Uvidíte takúto riadne búrlivú reakciu. No. Dávajte si na to pozor. Akože do nejakého, čo je Malavy, tam je to jedno, tam gucichlidám, aj tak vám tie rastliny vytrhajú, tie cichlidy, takže tam je to úplne jedno. Ale tunak nie. Do zeleného akvária, kde sú rastlinky, tam určite nie. Je to hrozné. Zle sa to udržiava hlavne. A zle sa drží ten chemizmus. Takže to bolo všetko.